Ahojte, moje meno je Šimon, pracujem v Keriku a dnes by som vám chcel ukázať, ako si vyhľadať projekty po svojej osi na oficiálnej stránke Európskeho zboru Solidarity. Môžete tak urobiť, keď do Google napíšete European Solidarity Corps Official. Nájde vám European Youth Portal. Kľudne si tam kliknite. Tu si môžete zmeniť angličtinu na slovenčinu, ja si to nechám v angličtine. Tu si môžete prečítať o zbore, či už o solidárnych projektoch, o európskych projektoch alebo o projektoch humanitárnych, ktoré sú mimo Európu. Sú tu rôzne príklady, kľudne sa s tým prelúskajte, no ale my sa prihlásime. Tak ja kliknem na prihlásiť alebo register, vy sa zaregistrujete, ja sa prihlásim. Prihlásim sa so svojím Googlom. Na home, čiže domov, môžete nájsť, odkiaľ ste, svoje meno a vaše participant reference number. Ak si správne pamätám, keď sa registrujete, tak sa vás to aj opýta, že na aké projekty by ste chceli ísť, nejaké základné informácie o vás, no a tie určite vyplňte, potom ich neskôr nájdete v mojom profile, tam môžeme rovno kliknúť. Tu môžete vidieť moje osobné údaje, no a potom sú tu informácie o projekte. Tu si vyplňte svoje vzdelanie, niečo o sebe, napíšte nejaké bio, aké jazyky ovládate, uploadnite si tu svoje CVčko, čiže životopis v angličtine. No a tu si môžete vybrať, že o aké projekty máte záujem, ja tu mám vybrané vlastne všetky. No a aké experiences, tu si môžete vybrať z rôznych druhov experiences, čiže skúseností môžete poskytnúť na projekte. No, keď pôjdem ďalej v My Profile, tak je tu potom Volunteering Projects. Ja keďže mám už 31 rokov, tak už mi tu ani si tu nedokážem zakliknúť, že chcem ísť na európske projekty, pretože tie sú do 30 rokov. No, takže mňa to nepustí, ale vy si určite zakliknite, že chcete európske projekty. Ja si zakliknem, že chcem humanitárne projekty. Tie sú do 35 rokov. No a ono mi to aj tak neukáže žiadne humanitárne projekty, na ktoré som eligible, čiže na ktoré môžem sa hlásiť. Ale určite si toto vyplňte, pretože lebo ešte nemám urobený humanitárny tréning, školenie, ktoré keď si to zakliknete, I will be considered as humanitarian aid volunteer project. I want to be considered. Tu si dajte, že či chcete individuálne alebo tímové. Koľko vám dopredu chcú povedať, dajte si tu nejaké svoje informácie, nejaký facebookový profil, uložte si to, vždycky musíte ukladať na konci. No a potom, semka v tomto online tréningu vám nabehne tento Humanitarian Aid Training, ktorý si musíte urobiť na to, aby ste sa mohli potom, aby ste boli eligible na tie projekty. Čiže urobte si tento tréning, choďte do akadémie, tam kliknem, aby ste aspoň videli, že ako to vyzerá. Tam accept. Tu si prečítajte o tom kurze, dajte si, že enroll. To vás presmeruje zase na ďalšiu stránku. To trvá. No a tu už môžete vidieť, že ja už som začal ten tréning robiť, už mám prvú hodinu za sebou, ale ešte som ho nedorobil, takže ja môžem dať resume a môžem pokračovať v projekte. Je to self-paced, čiže rýchlosťou, akú ja chcem alebo mám. A môžete vidieť, že som urobil už ten first self-assessment questionnaire a môžem pokračovať na tréning. Takže toľko o tomto tréningu. Keď ho dokončíte, oni píšu, že by mal mať 20 hodín, 20 alebo 25, teraz som si neistý, tak potom vás oni pozvú na 5-dňové školenie, väčšinou v Bruseli, a až potom vám ukáže
keď pôjdem semka na opportunities do tomto menu, tu dám, že show opportunities I can apply for, ja tam teraz mám 0. Takže až vtedy, keď budete mať všetko hento urobené, čiže ten tréning a to školenie, tak potom vám to ukáže nejaké projekty, na ktoré sa môžete hlásiť. Ja môžem kliknúť aj, odkliknúť si to, že aj na projekty, ktoré sa nemôžem hlásiť. Keďže mám 31 rokov, tak už mi neukáže ani projekty európske. Keby ste mali menej ako 31 rokov, teda 30 rokov, menej ako 31 rokov, tak, lebo ešte v 30-ke ešte stále môžete vycestovať na projekt, nesmiete mať 31, keď vycestovávate na projekt. Takže ja si dám, že show mi všetky projekty. No a tu môžete vidieť, že mi ukázalo 1389 projektov, ktoré sú práve teraz online a hľadajú na ne ľudí. Čiže máte 1389 možností, kam vycestovať. Je ich naozaj kopu v Európe, mimo Európu. Keď budete mať urobený ten to humanitárne školenie, tak môžete ísť mimo Európu. Keď ho nemáte urobené, tak sa môžete hlásiť iba na európske projekty. Tuto môžete vidieť filter. Môžete si projekty filtrovať podľa krajiny napríklad. Povedzme, že by som chcel ísť do ja mám rád Španielsko, tak chcem ísť do Španielska. Môžete vidieť, že tam je cestovku projektov. Môžete si napísať, že chcete ísť na dobrovoľníctvo a tu si môžete vybrať, či chcete ísť na individuálne alebo tímové. Povedzme, že ja by som chcel ísť na tímové ešte cez leto a môžete vidieť, že ešte stále teraz je tam 5 projektov, na ktoré sa môžete hlásiť, dokonca 7 projektov, na ktoré sa môžete hlásiť. Tuto dole ich potom môžete vidieť vyspísané. No a niektoré začínajú v septembri, niektoré ešte v júli teda, no niektoré v októbri, takže už vlastne tie prázdninové už nie sú, ale v septembrové, októbrové na ne sa môžete hlásiť. No a potom si môžete vybrať ešte, že či si chcete ich filtrovať podľa napríklad nejakého topiku. Môžete vidieť, že tu sú nejaké 2 projekty, alebo 5 environmentálnych tímových projektov v Španielsku. No a môžete vidieť nakoľko. Povedzme, kde si rozkliknem napríklad to hneď to prvé. A tu si môžete čítať. Ja som už mimo 30 rokov, takže už som po zenite, už nemôžem ísť nikam. Iba na tie humanitárne, na ktoré sa chystám. No a tu si môžete prečítať o projekte, kde budete spať, aké tréningy sú zahrnuté a kto by to vlastne mal byť. Takže vidím, že hľadajú ľudí z Talianska, Francúzska, Ukrajiny alebo Španielska. Tuto napravo môžete vidieť nejaký deadline, dokedy sa môžete prihlasovať. Vidím, že 24 krajiny sú eligible, čiže hľadajú konkrétne iba ľudí z týchto krajín, takže na tento projekt Slováci nemôžu ísť. Ale keď budete mať zakliknuté, že na projekt iba, na ktoré sa môžem hlásiť a máte tam napísané, že ste zo Slovenska, tak vám ukáže iba krajiny, teda iba projekty, ktoré hľadajú ľudí zo Slovenska. To sú tímové dobrovoľníctva, čiže krátkodobé. Môžete vidieť, že tento projekt je iba na 10 dní. No a keď si tam dám, ja si dám späť a dám si tu individual volunteering. Dám si tam napríklad, majú tam chybu na stránke, super. Ešte im to blbne, majú nový profil. Aha, tam som mal zakliknuté, že I can apply for, tak teraz tam môžem dať to Španielsko. Dám si individuálne dobrovoľníctva, environmentálne napríklad a dám si, že start. Môžem začať až v septembri, tak mi nájde iba 23 projektov septembrových, na ktoré sa môžem hlásiť. Nejaká permakultúrna záhrada, napríklad, poďme sa tam pozrieť, Garafia. No a hľadajú ľudí aj zo Slovenska, čiže na tento projekt by ste sa mohli hlásiť aj zo Slovenska. No a tu si už môžete čítať, že o čom to je, kde budete spať, ako si budete spať a nejaké tréningy zahrnuté a že či spadáte vlastne do participant profile. Takže toľko. Je tu naozaj strašne veľa projektov, určite sa na to pozrite a keď niečo nájdete, napíšte Lenke na lenka@kerik.sk
a my sa radi staneme vašou vysielajúcou organizáciou. Vy, keď budete chcieť vycestovať na projekt, tak vždy budete potrebovať nejakú vysielajúcu organizáciu, ktorá s vami urobí celé vlastne prihlasovanie a komunikáciu s organizáciou. No a nimi sa môžeme stať napríklad my, Keriku. Takže šťastné hľadanie projektu. Ak niečo nájdete, tak napíšte a my vás radi vyšleme. Ahojte.